Stalo sa presne to, čo som sa bál. Takže si to už Hanke povedal. A už som to aj obľutoval. Mám niečo, čo by mohlo pomôcť. Dnes k nám príde jedna veľmi prominentná klientka, tak dúfam, že ma nesklamete. A kto je to? Niekto slavný? Celé je to tvoja chyba. A ja si to teraz odnesiem celé aj za teba. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.